do znesenia obvinenia. Potom bol zadržaný pán Maliček a bol zadržaný pán Puškár. Pán Puškár skončil vo väzbe, pán Maliček bol zadržaný hodinu alebo dve, neviem. Čiže všetci, ktorí mali mať s tým niečo spoločné, údajne, boli zadržaní 48 hodín, pán Maliček chvíľu. Všetkým zobrali 9 z 10 vzorky DNA, porovnávali ich, keď ešte nemali stotožnené, len pánovi Maličkovi nezobrali. Všetkým potom zobrali mobilné telefóny, len pánovi Maličkovi ich nezobrali. Tak urobte si z toho vy svoj záver. To, čo vám povedal pán doktor Puškár o tom možnom vynášaní veci, možnom zasahovaní, ja o tom neviem. Ja o tom viem akurát od Adama Puškára, ale je pravda, že ten pán, kľúčový svedok, teda pán Maliček, robil na polícii dlhé roky, robí teraz v nejakej podobnej firme strážne. Je na Frontexe? Myslím si, že áno, že je tam. Takže to len teda k tomu vyšetrovaniu, k tomu úvodnému, k tým úvodným krokom.